Nemám ešte papier tu nie, že som životy písal. Prázdny decklist. Mám to odložené, len som nie, ja to do mobilu Dobre, no. 44, dobre, začnem. Gladiator Beach Press Fight, 2-4 ruky. Chceš trochu? To vyhrá, či to prehrá? To prehrá, bere booster a koniec. Show efekt. Tak ho znič. To neguje úplne? Rats from the sky. Stále vyšli o to. Telefón. Efekt. Môžeš ísť. Ideš. Poď. Sumo. 600. Ja som zabudol otočiť. Efekt. Bez fiery, ničím. Chain. Poď. Až tak? 1500. To už som ti 2000 bral. 5-9. Efekt. Srdce môžeš. Set? No. Poď. Mystical. 2-1. To je fish. Ja vím to. Teklistné. Efekt. To je spajná. Používaš? Nie. Keď to zničíš, keď ja on spal 3 keď si dobre. Môžeš ísť. Mind? Ale je to. Neviem, čo tam je, Cards from the Sky. Darkhold. Set 2. Môžem? Poď.
Máš to aj dôkaz. Kokos. Ideš. Takže to mám za... Videl si, čo mám na ruke? Set, poď! Viem, čo máš všade. Jeden lepší to brúči. Dobre. Darius. No? Na 7. Bum. Tak to som teda nečakal, no. Ideš. Poď. Prisma. Efekt. Lakvári. Kontaktná. Gitarus. Bum bum. Ale no. Jo! Konečne mám monstrum, ja ne... Bota. Ne! Mal som monstrum a prišiel som o monstrum. Ideš. Ťahám. Miracles Descent. Efekt. Nič. 27. Set. Poď. 8. Ja neviem. Kokos, toto není možné. Kristo. Set. Ideš. Ťahám. 1-6. Ideš. Ťahám. Mystical. 1-6. Ideš. Ťahám. 1-6. Book of Moon. Okej. Set, poď. Ideš. 1-6. Poď. No. Honest. To si robíš. Aj keby si útočil sem. A máš veľmi by ťa zabil. Toto bol. Toto bol. Ja som vyklepaný, jak teraz som prišiel. Traja testagrovia a 3 čerioty mi prišli. Ale nechodili tiež samé pičoviny. Kokos, toto bol duel. Iný duel poveo. Hovorím, Samko hovorím, no, nevyzerá to s gapom, počkaj, idem do šťastky. Zostaňte na presne to mieste, opovážte sa pohnúť. Ty si robíš srandu, toto bol taký duel, nenormálny. Toto bolo čore. Toto bol úplne... Keď to zažijem raz za pol roka. Ale tam je nás všechny prohry. Skoro 4 prohry. Ja som mal na ruke dva body, jeden som potom ešte potiahol. Ja som mal Reslight a Samiony, začneme. A traja testagrovia proste. Nebudem potrebovať ukludňovak alebo morfium. Toto potom dueli určite, to je úplne v ryti. Ťahám. Úplne ryti piči. Set. Zase sa to začal. Môžem? Prisma. Efekt prizmy. Teraz 3 prísne, 3 prizmy, 3 krát Testlager, ešte Ehir Light, s ktorým bolo málo. Hrám tam aj Future Fusion na Miracle, ešte 3 prizmy, ešte Stratus. Na čo mi ešte? Hej, no, 2, 4. Musím ešte zo zvyku, lebo potom nepremiešam a ostávajú mi na vrchu vstupitné karty. Nebudem náhodou lepšie miesto, ako ty, čo prešli z 3-2 na tak. To je moje? Čo na tvoje? Dobre. A tak by som mal umal som si to bola zrešličná, ako som povedal. Ja som prešiel 4-1. Môžeš ísť. Poď. Až tak? 3000.
1,7. 3000, Gors. Som to posral, no. Bota. Nemôžeš. Nemôžem. Hej, To je demista. Som to posral. Vždy, celý oný som utočil Smithku. Koľko máš? 2,6? 2,6. Celý A ja som si práve povedal, že Gorza by to chcelo, toho som už dlho nevidel. Môžeš ísť. Babu. Takže sa on sem ničí. A začalo sa. Na Monsteru útočí, čo? Tak to ešte nič. Kari na ruke. A moc. Tu duelu si nehrá stále, ne? Poď. Tu dá srandu za mňa, ne? Jeden sa možno. Ale aj tak. 1,7. Na co byla pauza, co? Co děláš rád, ne? Naše stačí. Keď dám, tak umrám od smiechu. Môžeme tradovať. No, Už som von. prodal jsem. Ideš. Aha. On to už predal, že? Banky za to nejaké 15 večer. Konec? To nemal šancu. 1-1. 15 večer, 15 večer. Tak 20. Ty máš prijal. Nie, vlastne nie, lebo ja keď si budem štruktúru, tak vlastne mám 3 solo. Už si dohral? Takéto veci. Čo? Už si dohral? Hej. Vyhral si? A proti komu? Normálne. Jaj. Ja si tu tam vidíš, váhanie už je tam zapísať. Koľko to predala? Niečo a ešte s tým. Nie, tam iba vidíš. Ako? Hlavne nejaké promáš, čo dobre. 15 večer měla v kazi, čo? Ale som fakt. Škoda, vlastne nejakých 5 pekov. Ďakujem. Začínaš? Hej, aký sociálny. Ja som také 6. miesto. Najlepšie 5. budem, lebo vieš. Mohli by ste nám posunúť. Nie, lebo ty čo prešli 4-1, by mali byť vyššie. Já vidím na kolem té vyšší kůle, až se zvedne, vieš? Hej, pohoda. Je to tak ocenené, že je odstupňované. Každé jedno miesto tam už minimálne aspoň kus. No, ještě 4 bin a je to. Začnem. A dostaneš to si zaplatil. To si mi nenapísal, ty 5 na 6. Summon efekt 3-krát. Jo, co kdyby se to poslal špatně, to vyzvat, co? Už jsem nebudu vyměnit, co víš? kufrík. Si ho preberáme. A poď. A takéto šmejdy. 2000 má čo? Čo je? Môžem? Jsou hra, co ty dal? Hýra. Jo, to je to. Aj Hero Lives? Tak hrá to tam. Jeden, kde som to hovoril. Ešte Ultimate. O $1 iba drahší. Jsem rád, že vůbec vidím ty super polymerky. Sice nie je ich prvá Doniesol som. efekt. Na čo miešaš? Čo mi musí brať? Musím, zvyk. Keď ich budeš hrať rok a budú tam Už boli ich hrám papače z viac toho, tak ako rok. A už mi to lezie teda na cíky. okej. Predám ti môj deck. Aha. Ten, s ktorým som sa dostal od topu a vypadol som. Bum. 2-4. Lebo ty máš toho gačiho, nie ešte. Hej, ale deck má ho brať v decku. Nemám tu ani ten deck. To jsem svého daroval. Vymenil som. To som mal minulé, neviem, že spraví, tak si to ten vzal za sebe, že ocekečko do karty zakázané. Na ruku. O stovku viac, ty kokso. Vidíš? Ty kladal šupaj.
Nevím. Nie. Správne. Priorita. Rybon. Dáka celý žaknu. 3000. Dobre, Janči. Poď. Čo ste? Nice one. Heraklinov môže hociakú kartu vyhadzovať? No. Ja sa bojím. Tak dejka, bojíš sa. Ne. A ešte to máš aj tým čurákom zlepšené. Yep. Ešte plný? Či... Nie. 1000? 1000. Láta na zábečnice. Dalo sa nám ešte niekomu urmila zónu. Keď prídeš do tej filmky, tak to našu pácu. Pravím, takto. Ale ja to Top 8. Ale... A hoka hrajú. 3000. A to musím to teraz ako funguje. A gate. Vyhral. Gabo, Vlastne on má. Toto bolo lage. Ani mi nehovor, ja pri tebe strácam nervy. Gabo, opustil som teplé miestečko gauča, prišiel som ti priniesť zlé šťastie stojí. Ty budeš pri mne stáť, kamaráde. No, to mám zapísať. Pivo, ty kurva, nejaký prostitút. Mne chýbal ďalší agent na Alme. Ešte si dával hneď to Heroes, lebo to by ťa ešte dopreťalo. Som Murmilov v Grave. Som to poslal. A zase, sajdoval som a nedošlo. Mal som to Murmila na ruke, mal som vtedy povolať a poslať s tou prizmou, to som dojebal. Ty kokos. Vypíšte je zle. Neviem, jak sa to vypije, ale nechcem o tom počať.